To je špecialitka najväčšia toto. Čaute, tu je George, vítajte pri ďalších memečkách. Celkom sa teším na vás všetky ďalšie memečka. Nepozeral som, či boli nejaké ďalšie pridané, ale čo teraz tak pozerám, tak ako hej, dobre. A dostal som tam takú radu v komentároch, že nemám ísť od začiatku, ale mám pokračovať, kde som prestal minule, tak dobre. Aby sa nepovedalo, že Giorgio na moje memečko si zabudol. Takže dneska si dáme nejakú tú väčšinu, možno zase všetky, uvidíme. Avšak minule som sa vás pýtal pre mňa dôležitú otázku, že či by ste si kúpili môj merch. Vážne záujem. 23 ľudí dalo, že áno, a 11, že nie. Skoro je to také, že 50-50. Predošlé memečka si pozrelo 666 ľudí. A z tých 666 ľudí zahlasovalo len 34. Takže pre mňa je to strašne málo. 23 ľudí, akože dobre, zoberiem si, že dobre, je to väčší počet. Ale stále je to pre mňa máličko. Stále na ten merch tam to proste musia byť stovky ľudí. Takže uvidíme. Časom možno dačo, avšak hovorím, aspoň tie náramky keby spravím, tak som veľmi rád. No a my teda pokračujeme, teším sa, lebo akurát som došiel z cesty a som úplne že ready točiť ďalšie videos. Ja, kým sa teda dostanem, tak aj pršať bude, no. Však také búrečky, čo som pozeral SHM-u, no. Riadne burcujú sa. A v tej horúčave, samozrejme, výfonečka, horúca, parádna. Tu som hral NHL-ku a pozrite. Prvá tretina, 11:30, vyhrávam 1-0. Tretia tretina, 45 sekúnd do konca, USA 8-5. Tu sa to náramne hodí. Úplne. Tu máme nejaké memečko, že vraj to nesúvisí so mnou, plus nie je to mím. Našli sme konec internetu, šerif Tonda. 24 hodín lovení peniaz. 24 hodín lovení pokladu. Kolik si vydeláme korun? Absolútne nerozumiem tomuto memečku a ako je v reporte uvedené, nesúvisí to so mnou a nevidím v tom nejaký mím, takže tomuto sa vyvarujte, toto neposielajte. Keď si chceš pozrieť nové Georgeové video, ale stále ťa niekto vyrušuje. nebolo to tu ešte, nebolo. Deje sa vám to? Normálne zahlasuj v anketke, som zvedavý, že či ste rušení. Normálne zahlasujte v anketke, či ste rušení. Prečo hovorím rušení? Normálne zahlasujte v anketke, či ste rušení. Som celkom zvedavý. Ale sranda, no. Hodí sa to ešte aj emoji. Kedy bude toto, kedy bude Granny? Ja neviem už. Presne tak. Presne tak, to je moja odpoveď, pretože ja už neviem, ak sa mám proste... jak mám odpovedať, lebo ja neviem. Proste... Na čo bude chuť, to natočím, avšak nechcem si roztočiť 300 sérií a potom to nejako doháňať. Ale pekne po poriadku mať poriadok o veciach. A čo sa týka Granny, tak už asi nebude, pretože predsa len natočil som tam nejedno video, je to stále o tom istom, nebaví ma to. Nechcem ťažiť z tej série, že točím to len pre pozretia, ale chcem točiť hlavne, aby som sa ja zabavil a Granny ma už nejako nezabáva, tak snad to chápete. Je tu x hier, ktorým sa môžem venovať, takže chill. George o 20 rokov, ale na dregoch. Mafia, but it's not how mafia works. To si robil ty, alebo to si stiahol nejaký nadhľadiak z YouTube, lebo sa mi to tak trošku nevidí, že toto je takéto tvoje memečko. Fakt idem teraz pozrieť, že či je takéto videjko na YouTube. Tuto to máme, čierne na bielom. Thumbnailík. Toto nie, ľudia, toto neschvaľujem. Ja chcem vidieť vašu tvorbu, nie tvorbu niekoho iného. Už to tu asi tretíkrát rozprávam, tak prosím vás, dbajte na to. George Villager. Ten nos to strašne pasuje. Ten nos, ja mám strašne veľký nos. By ste sa čudovali, ale aj keď sa dám takto, hej. Jak Pinokio. Ale toto chcem, takýto texture pack, hej. Hneď mám Minecraft lepšiu grafiku. Čelik. Že uniknutá fotka z natáčania igelitkára. Ale to si dobre trafil. Počkaj, to si dal asi fotku z mojho videa, lebo ten les vyzerá dosť podobne. A tohto typka si len sfotoshopoval. Ale poviem vám behind the scenes of igelitkár, hej? Nie, netočil som to takto s GoPročkou. Inak, bolo by to fakt, že fest. Fakt, najlepšie by to bolo takto točiť. Točil som to touto kamerkou. Presne touto kamerkou, ktorou teraz točím facecam.
a držal som to takto v rukách pred sebou, hej. Takže toť vsio. Iba pravdiví Georgeovi fanúšici tomuto pochopia. Priznám sa, že keď som listoval, asi som hľadal koniec, kde mám na budúce začať, alebo proste kde tieto memečka končia. Tak som sa zastavil nad touto fotkou a ja reku, že čo, že nechápem tomu. A potom som si prečítal komentáre k tomuto memečku a pochopil som, že proste tá igelitka, aby som si to nevšimol, ale totálne, fakt, super. To si dorobil tam nejakú tú igelitku, alebo asi hej, lebo vidím, môže to byť Photoshop, ale vyzerá to dosť real, že to je v Minecrafte. Ale pecka, cením, wow, paráda, haha. Predstavte si takého igelitkara, že Minecraft, taký mod. Ty kokos, to by bol biznis. Vzácna fotka slovenského youtubera v jeho prírodnom prostredí, haha. Pozadie krásne, ale ten slovenský youtuber je nejaký rozmazaný. To viem, z akého videjka je, to je z videjka Unesený. Taký môj prvý pokus o short film. Juraj? Hej, to som ja. Juraj. No, aha, akože raj, hej. Ju, nerozumiem, asi je to myslené akože ju po anglicky, že tvoj raj, neviem. Hej, to máme obrazok Adama a Evy. Teda myslím, hej, lebo však tu je strom, tu je asi žena, papa jablčko, tu je nejaký hadík a ja som tu. Chválim! Gagagag, akurát ide povedať jeho prvé slova. Geometry Dash. Našlo sa dieťa v kontajneri. Poznám tieto memečka, veľmi dobre, akurát trochu čierny humorík. Toto memečko som videl minule, som ho dával teda po outre. Veľmi trefné, dokonca Fifko sa na tom pobavil, ja som sa dobre zasmial. Deti po dopozeraní 14. dielu memečiek. Dočkaj času ako husa klasu. Wow, to je bezcenné. Ja ti dám bezcenné, to proste musíte rozumieť. To, čo by som ja robil, keby tu mal memečka ako Dušan. Toto ja by som nemohol všetko pozrieť, takže buďte radi, že to pozerám všetko, hej. Ale toto je asi reč o tom, že kedy budú ďalšie memečka. Tak ako nemám to nejako regulované ako Dušan, že jeden deň v týždni. Ale keď mám chuť, jednoducho mám chuť natočiť memečka, idem sa pobaviť, ideme na to. Vieš, nechcem to nejako na silu točiť, že á, dobre, dneska je štvrtok, tak dneska musím dať memečka. Chcem to vydávať ako kedy a tých memečiek niekedy nie je až toľko, aby som to mohol takto pravidelne. Možno časom, ale uvidíme. Maturita spraví človeka sklerotika. Videjko. A povedal Pome. Som, že ak sa toto stane, tak pokojne to memečko ešte raz postnite. Ešte raz postnite a uvidím ho, takže S. Prečo toto je, že cross-posted? Prečo toto je, že dvakrát? Akože nechápem, prečo to tak je. Halo, hej! Ja si to ešte raz pozriem. Ti pripomínam, že si zase pár memes preskočil. Ja si to ešte raz pozriem, to je pred maturitou. Radšej som si to pozrel aj druhýkrát, aby ste nepovedali, že som tomu neporozumel. Tak, dobre, ja som zabudol, že som to povedal, áno, a môže to byť hejtou maturitou, pretože veľa vecí naraz. Na jedného človeka, tak potom nemyslím na to samozrejme. Ale pochopil som, ďakujem za toto videjko, konečne viem, čo to znamená. Yes. Dočkaj času ako husa klasu. Dočkaj diamantu ako krava Witu. Ty čo hrávajú Minecraft? Dosť príbuzné by som povedal. Trefné. Using Drake format. Čo je toto? Použite formátu, keď George pozerá škoricový challenge. Všimol som si, že už viacero memeček bolo z toho jedného videa, ako som robil škoricový challenge. Nuž, narabaj s tým, čo máš. Bam, bam, bam. Fanúšici, keď vidia Georgea, ako rýchlo dokázal dohrať Bastardza so šťastím. To taký pieš, že čo? Ale ľudia, prosím vás, mi nehovorte, že ste očakávali, že ja to budem lamiť. To mi ani nehovorte. Ja Mafiu hrám od 5 rokov. Nadrel som sa roky, rokúce s tými misiami. Skoro každú habaďúru poznám, takže toto bol len taký, jak sa tomu hovorí. Speedrun! Povedzme to tak. Ďalšia narážka. Toto je moja obľúbená fráza. Dočkaj času ako husa klasu. Ale normálne sa mi to protiví. Komentáre, kedy bude dočkaj času ako hus klasu. A že účinok 0%. Normálne spravím asi audioknihu, že som homo sapiens sapiens a nie robot. Proste ja neviem, kedy čo bude.
Ľudia, proste dočkajte času ako husa klasu. Ja sa snažím, ľudia, ja sa naozaj snažím. Teraz som prišiel domov, od rána cestujem. Hneď ak som prišiel domov, spravil som si bifonečku a točím videjko. Takže vy si nemyslíte, že ja si vykladám nožičky na stôl, keď je čas, keď je energia dobrá, všetko. George zapína videjko a ide točiť. Dočkajte času ako husa klasu. Ako youtuber George vyzerá? Ten princ zlatý. Že alright, then keep your secrets. Že udržuj si tajomstva. Takože, ale počkaj, toto ani jeden z nich nie je youtuber, hej. To zle, to je Photoshop. Zase by som naletel, keby to idem pozrieť. No, dostávame sa opäť na koniec a tentokrát ideme hore a ideme ďalej. 111 ľudí, ľudia. Bam, bam, bam. Dáme do konca leta 200. Dáme 200 members. Ja verím, že hej. Juraj Dekan plus Justin Bieber rovná sa Justin Dekan. Spojila som dvoch najkrajších chlapcov na svete dokopy. Ste takmer identickí. Ale vyzeráš viac ako Zayn Malik. Si proste prekrásny. No tak ďalšia fotečka. Ty aha, pozri, normálne dávam si sluchadelka. Ale podobáme sa. Normálne, ako je tam podoba. Je tam dosť veľká podoba. A tu som ja. Ale hej, podobám sa skôr na toho Zayna, by som povedal. No tak ďakujem. Ďakujem krásne, akože však dobre, no. Hashtag hneď sa vrať, no poďme na to. Hej ty, ak pozeraš za zeme mečka z vrchu, tak na to pekne rýchlo zabudni a vrať sa tam, kde si skončil v 15. časti, mňa z vás urve. Jaže už výzva pre ľudí, že ak pozeraš memečka, daj tam ten like, daj tam ten odber, daj tam ten zvonček, ale to je vyhráška pre mňa, to čo jej? Sa cítim jak otrok už. Ľudia, ja som žijúci človek, ja nesom otrok. Predbehol som to. Hehehe, ale cením na malo. To vyzerá normálne jak billboard, že sú voľby a voľte Georgia. Hej ty, voľ Georgia. Ako ma ľudia vidia, ako sa vidím ja, ako ma vidí mama, ako ma vidí starka, ako ma vidí my crush. Ale neviem, kto si. Tak ako, poviem ti pravdu, toto je pravda, hej, vidím sa takto, toto by som tiež povedal, že to je pravda, lebo v očiach rodičov vždy budem malý beťárko, ako ma vidí starka, tak to asi nie, a ako ma vidí my crush, tak neviem ti to povedať. Minecraft, kámo, ty kokos, wow, wow, sranda. Ešte by bolo peckové, keby to je, že originál, že Minecraft, že kocečky, ale chválim strašne. Normálne ešte aj bažina si vystihol prostredie z videa. Wow, ešte aj ten odraz. George na konci videa z memečiek. Všimol som si, že niektorí dávate memečka. Nad tým som mal dilemu aj ja, ale píšem memečka. Neviem. Nerátam to ako gramatickú chybu, hej. Dáme si ešte dve. Aha, akože na konci poviem, že dáme si ešte dve. 4 je dostatok? Záleží na kontexte. Dolary? Nie. Memečka? Áno. A tak no. Keď ich tam je veľa, tak v najlepšom treba skončiť, ak sa vraví. Takže aspoň máte dôvod kliknúť na ďalšiu časť z memečiek. Povedzme si to takto. Wow, niekto si všimol aj nejaký hate komentárik, tak otázka, či mám aj hate komentáre, tak nech sa páči, tu máte. Všimol som si, že tu mám ešte starú fotku, tu je, aké staré toto, alebo sa ti to neupdatelo. Každopádne vidíte tu komentárik, ja ho čítať nebudem a ja som odpísal, že ja mám ísť kde, to si neuviedol, lebo písal mi, že mám ísť tam, odkiaľ som prišiel a takéto a Destruction 100 však proste napíše mi, padaj, odkiaľ si prišiel, a ale že kde mám ísť, však ja neviem, odkiaľ som prišiel. Vlastne to by som mohol vedieť. Ticho! Toto sa mňa netýka, ale jeden divák pochválil tvorbu ďalšieho diváka, ktorý tvorí memečka. A tak to vyzerá, že o, to potešilo, strašne. Pokémon karta, Jurajko, pomeda to, ty koky, a jak vyzerám. Sice mám rád Charmandera, ale cením, ideme ďalej. Eha Power. Ty kokos. Kofi atak. Haha. Tomu ver. Ešte tam sú nejaké detaily, lebo vy zvyknete pridať takéto habaďúry na takéto kartičky a vecičky. To je najsilnejšia karta z celého Pokémona toto. Arménsko. Ne, čo si jak. Georgia. Jej. To keď som hral Deer Hunter 2005-ku,
tak tam bola mapa, že Georgia. Teda myslím. Tak ja rekuji, že jej, to som ja. Keď ti jaký hejter napíše fakt urážlivý komentár pod video. What did you just said, Bažmek? Keď mi nejaký hejter napíše fakt urážlivý komentár pod video, tak... pozerám, že... OK. Keď sa mi chce, odpíšem. Keď nie, ignorujem. To je najlepšie. Buď ignorovať, alebo... spraviť si z toho srandu. Keď divák, ktorý sa nepozerá do konca videí, napíše komentár, kde môj mím a pritom si ho ukázal v minulom dieli po outre. To je váš problém. Ja som v jednom videu hovoril... kto dopozerá videjko dokonca, napíšte hashtag, už neviem, aký to bol hashtag. Máte videjka pozerať pekne dokonca, pekne do poslednej sekundičky. To je váš problém, ja za to nemôžem. Ja proste, videjko má toľko a toľko minút. Keď odídeš 2 minúty pred videjkom, that's not my problem. Dobre ľudia, ďakujem krásne, že ste si pozreli ďalšie memečka. Samozrejme, ďalšie mi ostali, takže viem, kde som skončil, na budúce pokračujem. Nemusíte mi robiť výstražné memečka, že nemám ísť od začiatku, ale mám ísť tam, kde som prestal. Dúfam, že nezabudnem. Ak sa vám videjko páčilo, klikajte na lajčiček, zazdieľajte kadiaľ tadiaľ kamošom. Klikaj na odber, ak nemáš. Takisto aj na zvonček, nech ti príde videjko hneď, jak ho vydám. A ja sa na vás teším pri ďalšom videjku. Majte sa krásne, užívajte život, leto, všetko, jak má byť. Čaute, ahoj. Ten face. Presne tak.